Poď tam ešte bližšie. Poď bližšie ešte. Meta! Tak môžeš. Môžeš gitaru. Poďme našli. Kokos. Nezabýva. Au! Ale zlomil si ju. Ale ty si raz rozjebal, ty kokos. Ešte raz. To je kokot, akože na to sa pozrite, akože on aj nerozjebe. To môžem akože jebať takýto pán. Margim na to. No, tak ideš. Počkaj, ja sa napravím svoju rámu. Pozor, to svetlo hore, Marek. Ale rozjebu ty kokot, dobre? Poďka. Už sme najmať. Čo? Vojko, nemal by si to piť. Neboli ťa to? Som nebolo ma to. Ne, ale mne ma to presne neboleť, počkaj. Môžem to proste opraviť? Chceš mi fajčiť? Kuler, akože nič môžem dať. Akože toto je rozjebaná ona, teda tých kokot, akože ešte raz. Ti jede? Poď, poď ešte. Počkaj, napravím si helmu. Dobre, nechce kurva, ne? Toto je akože do píče. Margim na to. Budem si prostý jak táčky. Kokot. Ani nevie rozjebať gitaru do píče. Jaký by si ho bol rocker? Počuť, som nechcel